223 účastníkov z celého Slovenska sa zišlo v sobotu v telocvični Strednej odbornej školy v Žarnovici na 15. ročníku majstrovstiev v karate jednotlivcov. Účasť je konkurencia dosť veľká, všetci sa musia snažiť, ak chcú niečo získať, nie je to len o nejaké malej súťaži, z ktorej si každý donesie pohárik. Ale v niektorých kategóriách sme mali dokonca 30 pretekárov, takže museli bojovať o to nejaké prvenstvo. Mali aj veľkí pretekári súťažili v dvoch disciplínach, kata a kumite. 26 klubov od východ až po západ Slovenska strávilo celý jeden deň v Žarnovici v telocvični a teda nie je divu, že v spadnom dni im nebolo dvakrát príjemne. My sme prišli zo Zvolena. Ako sa vám páči Žarnovici? Ako hodnotíte tento ročník? Veľa zo Žarnovice som nevidel, keďže sme celý deň tu. A čo sa týka tohto turnaja, je tu trochu teplo. Takže skôr možno tá klimatizácia, alebo niečo také vám tu chýba, ten vzduch. Trošku viacej okien pootváraných, ale inak je to fajn. Kiaľ ste sem prišli? Zo Žiliny. Zo Žiliny. Ako sa vám to tu dneska pozdáva? Ako hodnotíte tento ročník Žarnovic? My sme tu teraz prvýkrát a vyzerá to celkom pekne. Áno. Jasné. Akú súťaž, akú kategóriu? Syn, predpokladám, trénuje? Syn. Bol to aj na kata, len nepodarilo sa nič, žiadny výsledok a teraz čakáme na kumite, kým sa na nás dostane čas. Sme prišli z Krupiny. Ste tu prvýkrát alebo každý rok sa zúčastňujete? Každý rok, toto už je druhý rok, čo vlastne s našimi deťmi sem chodíme. Ako hodnotíte tento ročník v Žarnovici? Ako ste spokojní? My sme tu vždycky spokojní. Ako, hej, je to dobre zorganizované, deti sú spokojné, nebýva tu až toľko účastníkov, takže sa to aj dobre končí rýchlo, takže deti nie sú až také unavené. Ako aj to prostredie je tu veľmi dobré. Organizátori tento raz vytvorili, dalo by sa povedať, až nadštandardné pravidlá pre túto súťaž. My sme dali dokonca šancu aj začiatočníkov, ktorí ešte nemajú technické stupne, čiže nejaké opasky. Podľa pravidiel by mali zápasiť iba tí, ktorí majú už technické stupne. My sme spravili kategóriu aj pre začiatočníkov bez technických stupňov a mali sme kategóriu 5-7 ročných. Čiže začíname aj tým malým dávať šancu, aby ich to začalo baviť, aby sa začali snažiť prebojovať sa medzi tých dobrých pretekárov a časom samozrejme, že z každého môže byť niečo. Za žarnovické farby v sobotu súťažilo 10 pretekárov a z toho si až 7 odniesli nejakú medailu. Samuel Sitár a dievčatá Bubaľové získali bronz, Peter Linder, Dominik Národa a Karin Nguyen Van striebro a Nikola Uramová zlato. Žarnovický karate oddiel sa teda z 26 klubov celkovo v počte získaných bodov umiestnil na 7. mieste. Aké sú tvoje dojmy zo súťaže? Bola konkurencia vysoká alebo teda s prehľadom? Viac menej. Je náročný takýto tréning? Koľkokrát do týždňa alebo trénuješ? Dvakrát. No aké sú aj tvoje dojmy teda zo súťaže, z ocenenia? Dojmy? No dobre. Bolo to náročné? Bolo tam cítiť konkurenciu? Bolo. Celkovo sa najlepšie v sobotu darilo klubu MŠK Žiar nad Hronom, ktorí získali 41 bodov. Druhým najlepším klubom bol športový klub Banská Bystrica s 39 bodmi a tretí najlepší zabojovali pretekári zo športovej školy karate v Prievidzi s 24 získanými bodmi.